Ahojte priateľa. Ako dobre viete, za posledné roky málo ktoré dvere mohli byť otvorené. A preto teraz vám chceme znova otvoriť po dlhých 3 rokoch tieto dvere do nášho grécko-katolického kňazského seminára 24. apríla a ja vás rovno pozývam načrieť do programu, ktorý bude pre vás pripravený. Práve na tomto mieste, ešte pred začiatkom svätej božskej liturgie, ktorú bude doprevádzať zbor svätého Romana Sládkopevca, začneme o 9.45 náš spoločný program katechézov. Túto katechézu si pre nás pripraví otec Ľuboslav Petričko, špirituál kňazského seminára a osobne si myslím, že sa máte na čo tešiť. Nachádzame sa na našom seminárnom dvore, kde my bohoslovci môžeme tráviť svoj voľný čas, či už prechádzkou, oddychom alebo nejakou športovou aktivitou. Budú pre vás pripravené rôzne atrakcie a nezabudli sme ani na tých najmenších, preto pre nich bude pripravený skákací hrad. V tejto aule sa vám budeme snažiť ukázať život bohoslovcov tak, ako my žijeme náš každodenný život. Budú pre vás pripravené diskusie, ukazovačky a budete sa môcť pýtať rôzne otázky, ktoré vás zaujímajú a my sa budeme snažiť na nich odpovedať. Rovnako sa budeme snažiť aj dobehnúť tie 3 roky, kedy sme sa nemohli vidieť face to face, a ukážeme vám, ako takí seminaristi žili počas covidovej situácie alebo momentálne počas tejto vojnovej krízy a ako sme sa angažovali na hraniciach alebo pri pomoci s vojnovými utečencami. Budem rád, keď sa tento deň stretneme na dobrom obede alebo po obede na dobrej káve. A aby som nezabudol, či ste mladí, či ste starí. Tešíme sa na vás, seminári.